Pozri. Teraz ťa budem predbiehať. Teraz ťa vyťahne, počkaj. No tak, sa mi to otrhlo, nevadí. Nie, ja som odpojil. Aha. Tak to koho bude ťahať? More. Nie. Ja si stíham aj doplniť, prepáč, palivo. Čiže refuel. Môžeme? Si ma normálne priťahol. Ale pritom idem dopredu, čiže nemal by som ťa extrémne zaťažovať. Počkaj, skúsim sa odpojiť, aby si sa ty... Ja keď som pustil plyn, tak si ma normálne ťahal dozadu. Poď, pricucni sa. Počkaj. Pekne, pekne, ešte sa tu budeme chvíľu morochtiť určite. Ty sa vieš pritiahnuť niekde? Neviem, už teda neviem, či viem, asi áno, ale zatiaľ kým ty si zapnutý, tak... Lebo ma odpojí, chápem. Tak ja sa odpojím, lebo tu sme v celku hore. Poď zase. Však ja vlastne prejdem aj sám. Ideme. Riadne bahnisko. Dočiahneš? Dokonca pozri, teraz ma to dalo takto vyššie, čo využijem. Len sa neprevrátim. Skúsim využiť. Myšľam, že kedy výjsť na ten terén, či už teraz, či až tam. Nie, podľa mňa až tam, kde ty si bol. Že? Pozri, čo je hore, keď to sa ešte raz doľava. To je také pre Zuzu na lozenie. Nie. Dobre. Ale tu vyzerá, že si už išiel ty. Ale tu sú stopy do... Áno, tu som išiel, no. Ale uvidíme, to sú husté tie stromy. Neviem, či to ísť ďalej radšej. Nejdeme až k ceste, poďme až k ceste. Poďme až k ceste, no, idem ďalej radšej. Bacha, nezrámuj ma. Nechcel som to neudržal. Hej. Sú tí vodiči. Auto mi padlo normálne. Kde sme? Aha, cesta je ešte ďalej, aha. Počkaj, musím si otočiť kamerku. No ale tu musíme vyviesť. Či ideme do vody? Ja rozmýšľam tiež, že doľava hore. Počkaj, nie. Radšej voda. Radšej voda? Tu prejdeme, no. Počkaj. Musím opatrne. Ďal to ide. Lebo ja mám, vieš, ktorý šnorkel. Little to nothing, či little to nothing. Jasné. Ešte furt neviem, že ktorá je tá akože cesta. No, aj tu sa kajúlo. To je už ešte furt nie. No vlastne už ešte ideme. A to je furt strmšie, človeče. Však tu by sme vyliezli. Ja tu idem. Tak okej, tak poď. Jo, to je stroj. Konár ma nezastaví.
grip. Čatla. Skackajúcich, hej, dobre, dobre. Počkaj. Dobre, zatiaľ takto. Uchytím sa. Drž to. Šup. OK. Ide sa. Do lesa. Ježiš, to je ten peň. Prejdeme ho. S ťažkosťami, ešte máme veľké gumy. Posledný úsek šplhania. Čo? Chvíľu musím si otočiť kameru. No, toto to bude zaujímavé, lebo By sme tu nemali ísť doprava. tam je zvodidlo vpravo. Počkaj, pozriem to na mape. Fú, zvodidlo aj nie. Ako? Skús ísť, ja ťa tlačím. Pre sekundu, pustím sa, aj takto sa pustím. Jajže hore? Že ma budeš tlačiť? Dobre. Skúša, možno ti nepomôže, nič neviem. Ide. Pekne, všetko to mám na videu. Masaker. Dobre. Tiahneme aj teba, či pôjde to? Pôjde, ale ja musím trochu pod uhlom, lebo inak si oddíľam. A ideme, poď. Dobre, nestačilo, ďakujem. Nestačilo vám povedať, hlavne. Aha, paráda.